Pri príchode Valachov do severnej časti Trenčianskej stolice boli týmito obsadené určité územia v rámci jednotlivých panstiev. Keďže však v týchto lokalitách v prvej polovici 16. storočia ešte väčšinou neexistovali dediny, respektíve ak aj boli, rozsah Valachmi obhospodarovaného územia presahoval chotáre viacerých z nich, bolo potrebné, aby Valasi boli nejakým spôsobom územne organizovaní. Na územiach jednotlivých panstiev preto vznikali valašské vojvodstvá, na čele ktorých stál valašský vojvoda ako najvyšší zástupca Valachov žijúcich na danom území. Tieto vojvodstvá pretrvali ešte dlho potom, ako sa dané lokality zaplnili novovznikajúcimi obcami a definitívne zanikli až v priebehu 18. storočia. Pôvodné valašské vojvodstvá vznikli ešte v Rumunsku, kde sa spomínajú už v dokumente z roku 1247. Valašský vojvoda sa v oblasti severného Slovenska spomína už v privilégiách z roku 1474, kde sa uvádza, že 3 osady mali mať svojho vojvodu, ktorého si mali všetci Valasi zvoliť zo svojich radov. Na základe archívnych materiálov vieme, že v tejto oblasti existovali napríklad vojvodstvá pozdĺž rieky Černianky so sídlom vo Svrčinovci, ďalšie vojvodstvo v Staškove, ale aj vojvodstvo so sídlom v Čadci, ktorému patrili okolité obce. Na Dolných Kysuciach bolo vojvodstvo v Nesluši a vojvodstvo bolo nepochybne aj v Belej, v Starohradskom panstve, hoci ho zatiaľ nemáme priamo písomne doložené. Tížina ako predsunutá časť Strečnianskeho panstva za obcami Starohradského panstva tvorila dôležitý prvok pri valašskej kolonizácii východných častí Strečnianskeho územia. Bolo v nej zriadené vojvodstvo, pravdepodobne ako náhrada pôvodného belského vojvodstva, ktoré spravovalo veľké územie od dnešnej Vrátnej doliny až po Veľkú Raču. Keďže počet Valachov do začiatku 17. storočia výrazne vzrástol, spravovanie takto rozsiahleho územia jedným vojvodom sa stalo veľmi komplikovaným. Navyše z novozaložených obcí Terchova a Stará Bystrica sa postupne stávali prirodzené centrá údolí, v ktorých sa nachádzali. Z územia pôvodného rozsiahleho Tižinského vojvodstva sa preto na začiatku 17. storočia vyčlenili samostatné Terchovské a Bystrické vojvodstvá. Terchovské vojvodstvo vďaka vhodnejšej polohe Terchovej z veľkej časti začalo nahrádzať pôvodné Tižinské vojvodstvo. Bystrické vojvodstvo sa vďaka svojej odľahlosti vyvíjalo pomerne pokojne a ďalej sa už výraznejšie neštiepilo. V oblasti severnej časti Trenčianskej stolice bol valašský vojvoda v podstate určitým druhom panského úradníka, ktorý bol prostredníkom medzi zemepánom a valašským obyvateľstvom. Dohliadal na plnenie poddanských povinností a vyberanie poddanských dávok, no zároveň mal dbať aj na rešpektovanie valašských slobôd zo strany panstva. Prislúchala mu aj nižšia súdna právomoc nad obyvateľstvom. Zodpovedal za ochranu územia svojho vojvodstva a teda aj panstva. Vojvodovia boli volení valašskou komunitou, žijúcou v príslušnom vojvodstve, a následne ich do funkcie potvrdzoval zemepán. Niekde sa však vojvodami mohli stať aj zákupným spôsobom, podobne ako richtári. Vojvodovia v mene svojich zemepánov prenajímali pasienky v horách aj Valachom či poddaným zo susedných panstiev. Podľa urbára Budatinského panstva z roku 1658 mal vojvoda okrem svojich pôvodných právomocí aj predávať vlnu z panských oviec, vyberať poplatky za prenájom panských lúk Valachom a dohliadať na to, aby valašské obyvateľstvo nepáslo bez povolenia na panských pozemkoch. Po vzniku obcí s ich vlastnými richtármi, ktorí v podstate prebrali časť pracovnej náplne vojvodov, zostali vojvodovia naďalej v postavení nad richtármi ako správcovia území patriacich do príslušného vojvodstva. Značná časť obyvateľstva bola valašského pôvodu, takže vojvoda pre nich zostával najvyššou autoritou. Často sa navyše vojvodami stávali práve richtári z obcí, ktoré na týchto územiach vznikali. Pod kompetencie vojvodu spadalo najmä valašské obyvateľstvo, zatiaľ čo dediční richtári zodpovedali za obyvateľstvo vo svojich obciach. Keďže valašskí osadníci neprichádzali do oblasti naraz, ale postupne počas takmer 2 storočí, bola pozícia vojvodu potrebná prakticky až do konca 17. storočia. Zaujímavé však je, že funkcia vojvodov v niektorých častiach severnej časti Trenčianskej stolice pretrvala až do konca 18. storočia, hoci rozsah ich kompetencií už bol výrazne menší a po terezianskej urbárskej regulácii išlo už v podstate len o čestný titul. Z obdobia 16. a 17. storočia
sa nám v súvislosti s valašskými vojvodami zachovalo pomerne málo informácií. Ich mená sa väčšinou objavujú len na dokumentoch súvisiacich s vymeriavaním chotárnych hraníc. Napriek tomu sa nám zachovali mená aspoň niektorých vojvodov zo severnej časti Trenčianskej stolice. Pôvodne rozsiahle Tižinské vojvodstvo ešte v rokoch 1583 až 1584 spravoval vojvoda Ján Číž, no už v roku 1587 ho zákupným spôsobom získal Mikuláš Vavro. Dokument z roku 1596 ho v tomto poste zachytáva ešte stále, no už v roku 1608 bol opäť vojvodom Ján Číž. Ešte v tom istom roku si však toto vojvodstvo zákupným spôsobom zabezpečil Mikuláš Vavro. Zaujímavým faktom je, že spolu s vojvodstvom získal aj užívacie právo na pivovar a sladovňu. Mikuláša Vavra, syna alebo vnuka pôvodného, máme ako držiteľa tohto vojvodstva doloženého ešte aj v roku 1667. Podľa dokumentu z roku 1670 užíval Mikuláš Vavro až do toho času aj polovicu zákupného richtárstva v obci Tižina, ktorého nadobúdateľom sa v danom roku za 200 zlatých stal Juraj Rusnák z Tižiny. Druhú polovicu a zrejme určitý čas aj celé richtárstvo mal podľa dokumentu z roku 1669 ešte v časoch Štefana Vešeleniho v užívaní Ladislav Číž. V tomto roku túto druhú polovicu richtárstva získali jeho vnúci Matej a Ján Čížovci. Zaujímavé je, že k úžitkom tohto richtárstva patril aj vrch Rozsutec v Chotári Terchovej, čo poukazuje nielen na valašskú kolonizáciu, ale aj na fakt, že územie neskoršej Terchovej patrilo pôvodne administratívne pod správu Tižiny, respektíve Tižinského vojvodstva. Okrem toho sa v roku 1597 Ján Číž stal zákupným richtárom v obci Terchová, ktorá sa pôvodne nazývala Kráľová. Neskôr, v roku 1636, jeho vnúci Michal a Mikuláš Čížovci požiadali Františka Vešeleniho o potvrdenie richtárskych práv v Terchovej a zároveň získali aj právo postaviť si tam nový pivovar a sladovňu. Tento fakt poukazuje na významný vplyv rodiny Čížovcov na valašskú kolonizáciu Erchovskej aj Bystrickej doliny, keďže boli aj richtármi pôvodnej obce Bystrica. Patrili tak medzi najvýznamnejších predstaviteľov valašského elementu v tejto oblasti v jej počiatočnom aj vrcholnom období. Na Tižinské vojvodstvo neskôr nadviazalo a z veľkej časti ho aj nahradilo vojvodstvo Terchovské, ktorého vojvodom bol v roku 1613 Ján Kačinech, teda Číž, a v rokoch 1736 až 1755 Martin Cingel. V Bystrickej doline sa z pôvodného Tižinského vojvodstva vyčlenilo samostatné Bystrické vojvodstvo. Podľa Urbára z roku 1662 bol jeho vojvodom Ján Kýčera. Po ňom v roku 1685 Ján Minárik. Neskôr medzi rokmi 1695 až 1699 túto funkciu zastával Michal Slezák. Po ňom medzi rokmi 1707 až 1714 zastával funkciu vojvodu pôvodný richtár Starej Bystrice Adam Kliešť. Po ňom sa stal vojvodom Jakub Matejčík, narodený v roku 1680, ktorý funkciu bystrického vojvodu vykonával v 2. a 3. dekáde 18. storočia. Jeho miesto neskôr na kratší čas zaujal Ondrej Štefan, ktorého potom vystriedal Ondrej Dubovický, nazývaný Strapáč, doložený z rokov 1736 až 1751. Z okolia Čadce máme písomne doloženého vojvodu Mateja Krúpu už z roku 1612, ktorý bol vojvodom v Nesluši a spravoval aj budatínsku časť Čadčianskeho Chotára. V úrade pôsobil ešte aj v roku 1635. Neskôr sa v okolí Čadce spomína Šimon Dej ako vojvoda Čierňanského vojvodstva so sídlom v Svrčinovci v roku 1693 a Juraj Madaj ako vojvoda Čadčianskeho vojvodstva v rokoch 1699 až 1724. Napokon sa spomína aj Ján Vrábel ako staškovský vojvoda v roku 1753. Z územia Dolných Kisúc máme v roku 1590 doloženého aj Martina Plužného ako vojvodu v Nesluši. Zaujímavé je aj územie Bytčianskeho pánstva, kde sa v pánskom súpise ešte v roku 1793 spomínajú vojvodovia v Petroviciach.
Bol medzi nimi Ján Randik, pochádzajúci z Podhradia, ktorý mal 39 rokov, černiansky vojvoda Juraj Sebený z Petrovíc vo veku 27 rokov, turzovský vojvoda Martin Varmus z Turzovky vo veku 48 rokov, vojvoda z Vysokej nad Kysucou Ján Kminiek vo veku 50 rokov, vojvoda z Dlhého Poľa Ján Hrošík vo veku 42 rokov, poriešský vojvoda Ján Hubočan z Jasenice vo veku 34 rokov a vojvoda z Podhradia Ondrej Randik vo veku 46 rokov. V Turzovke poznáme aj staršieho vojvodu Adama Marala, ktorého uvádza dokument z roku 1664.